Čaute. Takže, toto je moja animácia trochu o mne. Možno si myslíte, že som Jack z Hidden Side, ale nie, len mám jeho outfit. A nohavice som si žičal od Matea z Dreamsu. O tom inokedy. Vlasy som si rozmýšľal, že budem mať radšej hnedé, pretože to by som mať blondiaka alebo rišota, čo? Nič proti tomu nemám. Toto je môj setup, no v skutočnosti mám setup takýto a hrám Minecraft. No, čo tu máme? No, mám rád Star Wars, takže mám svetelný meč. A mám strašne rád Lego. Strašne moc mám rád Ninjago. Len dúfam, že sa nedožijem dňa, keď musím vidieť toto. Konec Ninjaga, to snať nikdy neuvidím. No tak, idem si kúpiť asi nejaký drink. Tak. No a nemám rád tieto hovadiny. Monster fakt nemusím, akože. Skôr radšej pijem 7up. To bolo výborné. Dobre, šup. A tiež úplne nemám rád úplne kávu. A neupiť nikdy nebudem. No tiež sa občas hrám. A tiež hrám na Minecraft. I'm Steve. Čo tu robíš? Ty tu nemáš čo robiť. Ale ja som myslel, že ma tu potrebuješ, že si ma volal. Nie. Ender Pearl. And his name is John C. Tohto by sme sa zbavili. No a s otcom občas hrávam na PlayStation aj Fortnite. Taká rodinná zábava. No a idem si tu čosi... No a hrávam ešte Horizon Zero Dawn. Čo si ho teraz sa teba nič nebavíme. No a nezabudnite dať prosím vás like a odber. Táto animácia mi celkom dlho trvala, kým si mu nahodil a všetko pripravil. No a ja mám strašne rád Ninjago, reálne. Dúfam, že štvrtá séria Dragon's Rising Part 2 bude lepšie než jednotka. No a keďže mám rád Ninjago, tak mám aj meč ohňa. Mám čaky blesku, kosu zemetrasenia a šurikeny ľadu. No ja si tu teraz niečo pustím vyvoliť. Toto sa tvárme, že ste nevideli, dobre? Ja si teraz odskočím, pustím si tú hudbu a čau.